haven't pulled you on yet. Nie, że to zoberiesz do proti smeru. Pôjdu za nami policajti. Dobre, ale... natáčame si tú nehodu. Vydrž, vyťahnu auto a pustia. Ja idem tam. Vieš, že to tam chádza. Tak lebo je z tej strany. Toto to mali dať takto, na piču zostaviť, oni. To je hasiči. Onde jo. To také, jak má Peťo, oni. Dobrá šupa bola, pozri. No, ale s bokom to lízol iba. Lebo nikto nie je taký, oni už všetko. Ale ja idú všetci rovno. Ale keby nemôžeš ísť nejako a do protismeru pred policajtmi nemôžeš. 324 CL, SPZ-ka, vidíš? Zošale auto. Kone povieš mu? Dobre, máme psa vzadu. No čo, že pes. Tento už ide preč. Počkaj, ale nechoď. Pozri, ak sa nami boli. Vidíš, zase niekto vyšiel, tuto ani dá prednosť. Presne tam je ten flak, vidíš? Olej je s oným. Hladia sa tam plný nádrž.